Je to ďalší diel série Turecky s Jetim, ďalší diel série, kde sa učím po turecky na stránke Duolingo. Som v kapitole Lokál. Pasto onda? Koláč je u neho alebo u nej, čiže ona má koláč. Táto konštrukcia sa vždy používa s určitým členom a neznamená, že ste vlastníkom príslušnej veci, ale sa nachádza tam, kde ste aj vy. Takže máme tu iba ona, takže ona má, netreba zabudnúť vždy na určitý člen, ona má ten koláč. Majú čaj, ten čaj. To znamená, u nich je čaj, ale môžeme to aj prehodiť. Čaj. Čaj. U nich. Onlarda. Ördekler bizde. Kačice sú u nás. To znamená, my máme kačice. Kačice, to je tu. Máš veľkú rajčinu. Bík. Bík, domates. Domates. A môže byť ty, sende, alebo vy si zde. Sende. Eski šarab sende. Staré Eski. Víno. Šarab. Je. Sende. U teba, to znamená, ty máš staré víno. Pasto onda. Koláč je u neho, u nej. Ona, on má koláč. Dáme ona. Má ten koláč. Sandvičler bende. Sandviče. Sandvičler. Sú u mňa. Binde. Ja mám sendviče. Jumurta sizde. Jablko je u vás. Vy máte nie jablko, ale vajce. Kaplumbağalar onlarda. Korytnačky sú u nich. Oni majú korytnačky. Sandvičler bende. Sandviče sú u mňa, ja mám sandviče. Nemáme to. To môže byť, dajme tomu aj o. U nás bizde neexistuje. Nie je. Uvidíme, či to o môže byť. To u nás neexistuje, nie je. Alebo môže byť, naozaj to neexistuje, obizdejok. Máš kávu. Káva je u teba. Perfektne.